otázka by smerovala na celoeurópsku poľnohospodársku politiku, ako to vidíte vy z vášho pohľadu, v prípade z pohľadu vašich firiem, ktoré pôsobia buď na Slovensku, alebo aj v Českej republike. No, celoeurópsku politiku ako môžeme ťažko hodnotiť. My sme sa stali pravoplatnými členmi Európskej únie a kde boli nastavené nejaké pravidlá, ku ktorým sme sa postupne pridali, aj keď samozrejme nemáme rovnaké výhody ako pôvodní členovia Európskej únie, prvé partnerské. Ale je to základ rozpočtu Európskej únie, je to samozrejme politika lacných potravín a samozrejme v rámci Európskej únie, kde fungujú teda nejaké pravidlá, ktoré väčšinou málo kto dodržuje, si každý štát vlastne v tej svojej poľnohospodárskej politike robí, čo chce. Chcete vy vyjadriť? Otázka je pre vás. Z hľadiska celoeurópskej, skôr Slovensko možno je malým hráčom v rámci celoeurópskeho agrárneho trhu a o to viac, že sme v rámci tých prístupových rokovaní, ktoré sa viedli pred časom pri vstupe do EÚ, možno nevyrokovali úplne najlepšie podmienky pre Slovensko, tak je dosť poznačené vplyvom tých možno menej výhodných podmienok v porovnaní s ostatnými členskými krajinami pôvodnej EÚ. Tie menej výhodné podmienky pre nás prináša množstvo problémov pre bežných poľnohospodárov a firiem podnikajúcich v agrosektore. Kde vidíte tie najväčšie problémy súčasného poľnohospodárstva na Slovensku alebo aj v Čechách? Tak hlavný problém je samozrejme živočíšna výroba. Poľnohospodárstvo si myslím jeden z najstabilnejších sektorov, ktorý moc nevplýva, myslím teda rastlina prvovýroba, že tie vlivy není sú zásadné z hľadiska nejakých cyklov. Ale hlavný problém je živočíšna výroba a samozrejme výroba potravín, kde Slovensko dopadlo podobne po vstupe do Európskej únie ako Rakúsko. Bankrotovalo plno podnikov a na rozdiel od Poľska, kde sa potravinárstvo stalo motorom ekonomiky, no tak my sme sa dostali do stavu, že sme potravinovo nesebestační a sme asi na úrovni sebestačnosti Malty. A vedeli by ste možno aj načrtnúť len nejaké také vízie alebo v hrubých rysoch, čo by bolo potrebné spraviť, aby sa v budúcnosti táto situácia, pozícia naša zlepšila? Viem, že teraz nedávno pán minister pôdohospodárstva prišiel s nejakým návrhom alebo teda s ideou do roku 2020 investovať 0,5 miliardy eur na Slovensku do poľnohospodárstva, zvýšiť zamestnanosť o nejakých 18 000 miest. V podstate dal také konkrétne nejaké ciele, že akým spôsobom sa dopracovať k tomu zlepšeniu. Je veľký rozdiel medzi poľnohospodárstvom a potravinárstvom. Poľnohospodárstvo je sektor, kde výrobca, keď si vyrobí tovar, tak si rozhodne sám, kde ho predám, v podstate ho môže predať do celého sveta. V potravinárstve to tak není, ten tržný priestor je veľmi obmedzený, hlavne pre slovenské firmy. Takže sú to úplne iné dva svety. Neviem, do čoho chce pán minister investovať, ale tie štáty, ktoré ako chceli vlastne nejakým spôsobom podporiť to poľnohospodárstvo, tak samozrejme začali od pôdy, kde vlastne Poliaci a Maďari zakázali cudzincom kúpovať pôdu, tým pádom vlastne aj nájom tej pôdy zostal na rozumnej úrovni. No a na Slovensku sme vlastne pustili každého, rovnaké je to v Čechách, kde Nemci a ďalší investori skúpili pôdu, takže ako neviem si predstaviť, do čoho by sa malo ako investovať. Z pohľadu našej skupiny nepoznám nič horšieho ako investície do potravinárstva na Slovensku. To sú absolútne zmarené investície, či už do pekárenstva alebo do spracovania hydiny, kde vlastne sme vystavení nekalej konkurencii, hlavne poľských kúreniec, ktoré sa porážajú inými technológiami ako my, chladia sa vodou, je tam salmonela,
No a potom jeden z hlavných problémov je, že vlastne slovenskí občania ani nevedia, akú potravinu kupujú. To znamená, že tam není jasná vlajka pôvodu a není tam meno výrobcu. No, že je tam iba toho, kto to vlastne ako predáva a potom ten samozrejme môže vlastne si tam baliť do svojho obalu alebo nechať zabaliť rôznych ako výrobcov. Takže myslím si, že z hľadiska potravinárstva nám ako dosť ušiel vlak a sám si neviem predstaviť, ako sa to dalo napraviť. Potvrdzuje to aj ten trend, že vlastne tu nám není sú skoro žiadni investori cudzí v potravinárstve. Neviem, no v Čechách je Lactalis, v dvoch mliekárniach Bongren, na Slovensku ani neviem, či je nejaký zahraničný investor, mliekárniach možno aj niekto. Ale v mese, samozrejme sú tu investori z Dánska, ktorí samozrejme sú dotovaní a podporovaní dánskou vládou, aby tu investovali. To napríklad ako Slovensko ako nerobí, aby dotovalo nejaký export alebo nejaké investície v zahraničí. Čiže situácia nie je veľmi ružová. Z vášho pohľadu chystáte možno, že nejaké nové akvizície na Slovensku, čo sa týka potravinárstva? Určite nie. Skôr rozmýšľame, že to tu zaverieme, ako aby sme investovali na Slovensku. Nič horšieho našu skupinu nestretlo ako investície na Slovensku do potravinárstva. A absurdne tomu samozrejme pomohol aj antimonopolný úrad svojim nezmyselným rozhodnutím, že nám zakázal vlastne tú fúziu. Pritom je úplne jasné, že dominantní na trhu sú reťazce, oni rozhodujú o cene a oni rozhodujú za aké ceny a čo sa predáva. To je oblasť potravinárstva, agrochémia, tam asi je pozícia iná. Tak to je už obchodná záležitosť a záležitosť distribúcie. Ja by som sa ešte možno vrátil skôr k tej pôde, čo tu bolo povedané. To, že u nás nie sú také obmedzenia z hľadiska predaja pôdy alebo prenájmu pôdy, možno ako sú v okolitých krajinách. Je tu ale nejaké špecifikum, ktorým je obrovská roztrieštenosť vlastníctva pôdy. Týka sa to samozrejme jednak ornej pôdy, na ktorej sa hospodári. Pokiaľ chce podnik hospodáriť na pôde, musí si ju prenajímať od obrovského množstva drobných vlastníkov, ktorí mnohokrát ani presne nevedia, ktorá parcela je ich. Myslím si, že nie sú ani dotiahnuté do konca záležitosti okolo usporiadania pôdy na úrovni štátu, aby boli jednoznačne určené vlastnícke pomery. A potom samozrejme je problém rozvoja poľnohospodárskych podnikov, ktoré by chceli povedzme investovať do vlastného majetku, do rozvoja svojich hospodárskych stredísk, lenže väčšina tej pôdy pod strediskami je nevysporiadaná. Život prináša prípady, kedy pod jedným strediskom je 100-120 parciel, z ktorých každá má od 5 do 15, možno aj viac spoluvlastníkov, takže vysporiadať takéto pozemky pod strediskami je takmer nemožné, o to skôr, že v rámci tých dedických konaní mnohokrát tí vlastníci ani nevedia, že vôbec sú vlastníkmi nejakej pôdy, takže toto je dosť zásadný problém z hľadiska fungovania poľnohospodárskych podnikov. To, čo ste sa pýtali na tú chémiu a hnojiva, tak to už je samozrejme klasická obchodná záležitosť, ktorá je ovplyvnená vývojom na trhu, čiže z hľadiska cien sa pohybujú ceny na Slovensku. Môj osobný názor je, že sa pohybujú v takých istých intervaloch, ako sa pohybujú svetové ceny, takže nie sme nejako trhnutí od sveta alebo do okolitých krajín. No a samozrejme závisí to všetko od konkurencie a od tretieho faktoru, ktorý nikto v poľnohospodárstve nevie ovplyvniť, a to je počasie a klimatické podmienky pre hospodárenie.
skúsenosti z posledných rokov sú také, že prechádzame pomaly z jedného extrému do druhého. Jeden rok je extrémne suchý, potom extrémne vlhký, takže také naozaj normálne v úvodzovkách klimatické podmienky na hospodárenie, ktoré by samozrejme potom zo sebou priniesli aj relatívny kľud na trhu vstupných materiálov pre poľnohospodárskú prvovýrobu a aj na druhej strane nejakú väčšiu stabilitu do cien poľnohospodárskych komodít, tak to je faktor, ktorý bohužiaľ nevieme ovplyvniť. Čo ste hovorili, pán Babiš, aj tej legislatívy, že v podstate nie je odsledovateľné, odkiaľ pochádzajú výrobky v potravinárstve, treba tie kurčatá, tak v podstate legislatívne nejaké opatrenia boli prijaté, ale tam je asi skôr problém nejak tak dosledovať to alebo dôsledne dodržiavať aj ten dovoz z Poľska alebo z iných krajín. Nie, to je jednoduché, treba napísať na tú potravinu, kto to vyrobil, meno výrobcu. A dať tam treba vlajku, slovenskú, poľskú, maďarskú, českú, nie európsku a nie napísať, že meno len malou obchodu. Treba napísať, kto to vyrobil. A potom hlavný problém je samozrejme v našich ľuďoch, ktorí samozrejme chcú kupovať len lacné a v podstate ich moc nezajíma, z čoho tá potravina a kde bola ako vyrobená. A to má priamy súvis samozrejme aj s nákladmi na zdravotníctvo, pretože potom sa tu ako stáva Slovensko smetišťom potravín z Európy a tie kontroly veterinárne, ktoré sú v Poľsku, sú samozrejme podstatne miernejšie než v iných štátoch. Takže v tom je ten základný problém.